Srdečne vás vítam. Volám sa Rafał Dec, som servisný inžinier v spoločnosti Samaš. V dnešnej epizóde ukážeme prípravu hrabačky Z2 840 na prácu. Prvým krokom po obdržaní hrabačky je odskrutkovanie skrutiek z hrabacích ramien a z nôh kolies. Na tieto miesta montujeme pružné kolíky. Najprv pripojíme hrabačku na spodné mokono ramená traktora. Potom pripojíme hydraulické hadice. V tomto stroji potrebujeme dve sekcie. Jedna sekcia je na zdvíhanie pracovných jednotiek, na úvrati a na prepravu. Druhá sekcia zodpovedá za spustenie pracovných jednotiek. Dôležitým bodom pri prvej agregácii stroja je prispôsobenie hnacieho hriadeľa. Podrobný popis sa nachádza v návode na obsluhu. Ďalej pripojíme elektrický kábel osvetlenia. Vedeme do kabíny traktora šnúrku transportných blokád a voliteľne pripojíme kábel systému blokovania karusel, ktorý umožňuje prácu len s jedným rotorom. Nastavenie zhrabovača do pracovnej polohy. Zhrabovač nastavíme na záväz približne 45 cm od čapu, co podkladu, ale zásada je taká, aby ramená hrabania stále pracovali paralelne s podkladom. Pred začatím práce nezabudnime skontrolovať tlak v pneumatikách. Správny tlak proste je uvedený na nálepke. Po skontrolovaní tlaku v pneumatikách namazať stroj. Mazacie body sú označené nálepkou s mazacím listom. Zhrabovač Z2 je vybavený systémom riadiacich tyčí, vďaka ktorým stroj sleduje stopu traktora, čo výrazne uľahčuje manévrovanie v zákrutách. Aby sme sa zmestili do povolenej prepravnej výšky, demontujeme krajné hrabacie ramená. Zhrabovač Z2 ukladá riadok centrálne, preto máme dva typy hrabacích ramien. Ľavé ramená na ľavej karuseli a pravé ramená na pravej karuseli. Ako sme už spomenuli, pracovná skupina musí byť nastavená rovnobežne s podložím. Vozíky majú špeciálnu nastavovaciu skrutku, vďaka ktorej sme schopní regulovať uhol vozíka v rovine kolmo na rám zavesenia. Pracovný vozík je vybavený špeciálnym systémom, vďaka ktorému sme schopní zdvihnúť pracovnú skupinu. Je to obzvlášť užitočné pri práci na mäkkých lúkach. Pred spustením pracovnej skupiny nezabudnime rozložiť ochranné zábrany. Nastavujeme výšku prevodovky. Výšku prevodovky regulujeme pomocou špeciálnej formy. Pohonný systém hrabačky sa skladá z hriadela medzi traktorom a hrabačkou, ktorý má zabudovaný širokouhlý klb. Ďalej je pohon prenášaný pomocou zabudovaného hriadela, ktorý sa nachádza v prednom oji. Následne sa dostáva do centrálnej prevodovky, ktorá prenáša pohon na teleskopické hriadele, ktoré majú preťažovacie spojky a potom do karuselovej prevodovky. Prevodovky Samaš majú 3 zátky, zátku na plnenie oleja, kontrolnú zátku a zátku na vypúšťanie oleja. Interval výmeny oleja v prevodovkách je prvá výmena
po 50 hodinách, každá ďalšia, každých 500 hodín alebo raz ročne. Olej použitý v prevodovkách je olej triedy 80V 90. Zhrabovač Z 2840 má hydraulické valce, vďaka ktorým sme schopní zdvihnúť stroj do pracovnej alebo transportnej polohy. Navyše môžeme regulovať pracovnú šírku zhrabovača pomocou hydraulického valca. Pozdĺžne kopírovanie prebieha na čape kopírovacích dosiek, medzi ktorými sa nachádzajú špeciálne kozné podložky. Dvojka má aj špeciálnu západku, ktorá blokuje pracovnú jednotku v pracovnej polohe a navyše slúži ako ochrana jednotky pred spadnutím počas prepravy. Teraz si povieme o ovládaní zbrňača Z+. Ovládanie prebieha pomocou sekcií v traktore. Ako sme už spomínali, potrebujeme dve sekcie. Prvá slúži na zdvíhanie pracovných jednotiek do pracovnej transportnej polohy. Druhá odpovedá za zasúvanie a vysúvanie teleskopických ramien. Teraz zdvihneme pracovné jednotky do pracovnej polohy. Zadáme tlak. A západky nám zablokujú pracovné jednotky. Odchádzame zapnutím plávania. Skladanie zhrňovača do transportnej polohy. Potiahneme za šnúrku a zadáme tlak. Traktora do traktora. Aby jednoducho opatrne a bezpečne rozložiť stroj, odblokujeme západný okno potiahnutím za šnúrku a zapneme funkciu plávania. Teraz väčšine pracovnú šírku zhrňovača. Na tento účel musíme zdvihnúť jednotky do pracovnej polohy a zadáme tlak. Druhou sekciou traktora odchádzame bez stúpania. Teraz si povieme o voliteľnom ovládaní zhrňovača, teda o blokáde jedného karuselu. Pomocou tohto panelu zdvihneme iba jeden karusel. Zapneme funkciu pravého pracovného tímu, zadáme tlak. Zdvihne sa nám pravý pracovný tím. Vďaka tomu môžeme obísť prekážku, malú prekážku, ako napríklad kameň. Vraciame sa do pracovnej polohy zapnutím plávania. Ďakujem za vašu pozornosť. Pred začatím práce nezabudnite prečítať návod na obsluhu.